Tak kde by sme začali? Žena. Čo poviete? Žena. Dobre. Žena? Zlý začiatok. Slovenský športovec? Slovenský športovec, áno. Je to zimný šport? Je zimný. Je to hokej? Je to hokej. A pozor, Marcel je doma. Je po svojej aktívnej kariére. To je veľmi dôležité, áno. A že či som urobil rozlúčku na majstrovstvách sveta v Košiciach? To neviem, ale v Košiciach sa lúčil z reprezentácie. Tak a čo, si ma nepamätá? Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.